Ahoj, ja vás vítam u ďalšieho videa a to bude teda z hry Lovely Cat Life World. Je to vlastne podobná hra ako Puzzle World alebo proste ako Toka Boka. Akorát, že tu si robíte dom a tak. Vlastne je to úplne podobné jak Puzzle World. A proste robíte si tu akoby svoj dom a svoju rodinku a tak. A boh vie čo ešte, už neviem ešte čo. Ale proste je to podobné. Kde to je? Pre tých, čo nevedia, čo to je puzzle, alebo proste Puzzle World, tak sa pozvú ku mne na kanál. Žuli s dinosaurom, alebo tak nejak. A proste tam by ste to mali mať. Takže mi to nie som tak ma nenahlásil. A vlastne toto bude iba taká prvá časť, to je prerábanie, také menšie. A vlastne potom už pôjdeme do tej samotnej hry a budeme mať ten samotný game. Nechcem už pôjde. No. No vlastne zatiaľ to vyzerá nejak takto, ja by som dala nejak koberec. No. Joj. Ja sa ospravedlňujem za môj hlas, ale som chorá. A mám super, takže tak nejak. Teraz rozmýšľam, kam ti dám ešte jednu úpu. Lebo ja by som potrebovala takú menšiu, ako pre deti posteľ, pretože potrebujem posteľku proste. A proste nie, ako je takáto až obrovská. Ja potrebujem menšiu. To som ešte skramlo. No dobre. Zatiaľ to môžeme ukončiť. Ja to zatiaľ dám takto. Oni budú sa pozrieť na to. Vidíte, je to proste ako puzzle. To tieto spia. A vlastne oni sú, ako to povedať, tak aby som nikoho neurazil. Sú spolu, tak nejak. Sú to vlastne obidve dievčatá, jedna Katarína a jedna Kiki. A vlastne oni žijú takto spoločný život, majú 2 deti, no už pomaly 3. A pôjdu dneska do mesta. A vlastne je to isté ako puzzle. Krátže toto máte takto. Je to proste úplne puzzle. Vidíte? Aj tuto to majú podobné jak puzzle proste. To je taká vlastne vykladačka puzzle, akurát to je akurát mačatom. To nie je.